Takže počítač vyzerá práve takto dáko, približne. Je tam vlastne založená mašia doska s SSDčkom s procesorom, s rámkami. Je tu zdroj, tento zdroj. Sú tu ventilátory, tuto tieto, takto. A ideme sem dať teraz toto. Takže teším sa.
Postavali sme to, už konečne sme tam dali ten chladič na ten procesor. Bolo s tým strašne veľa práce, keď sa nám to konečne podarilo. Ale zatiaľ to vyzerá takto a idem teda ešte poslednú vec, a to je grafická karta. Takže už je tu aj grafická karta. Je to 3060 a je 7:30. Tu už konečne sme to postavili. A dáme tam ešte sklo a dám posledné zábery a budem to konec videa. Takže takto to vyzerá grafickou kartou aj so sklom aj so všetkým. Ideme to prvýkrát zapnúť, ešte sme to neskúšali. Čiže dáme, že na jednotku. Na vašej doske za čo zasvietilo? A tu aj toto sa zasvietilo. Tak to skúsime zapnúť. Takže už to ide. Ja ani neviem, čo vlastne bola chyba, ale asi pravdepodobne z toho, že z SSDčka nechcelo zobrať nič. Keďže tam není Windows, máme tam iba na druhom SSDčku Windows. A teraz sa zariadenie pripravuje. Aurozmatičná doska, dačo, neviem, nepoznám to, nikdy som s tým nerobil, ale tak dúfam, to bude v poriadku. Ale beží to a nič nie je odpalené, typujeme.